Chcel by som vám vyrozprávať jeden príbeh. Je to starý príbeh o boji dobra a zla, ktorý dosvedčuje veľkú pravdu, že dobro vždy nakoniec porazí zlo. Na konci 3. veku sa spojili všetky národy krajiny Kaninur, aby potlačili zlo, ktoré zasiahlo ich životy. Na cestu plnú nástrach a nebezpečenstva sa vydali zruční a vytrvalí strážcovia vrchov. Múdri a vzdelaní obyvatelia lesov. Ale aj pohostinní a priateľskí pútnici. Okrem iného sa pridali aj obyvatelia púšte, dobre poznajúci aj dávno zabudnuté miesta kráľovstva. A na tejto výprave nesmeli chýbať ani šikovní plavci z národa riek a jazier. Naposledy sa takto spojili prastaré národy ešte v čase prvej bitky, keď sa im pod vedením kráľa Agnusa podarilo poraziť temné vojská a navrátiť do krajiny Kaninur pokoj a dobro. Nik nečakal, že by zlo mohlo znovu povstať, ale závisť je ako červík, ktorý rozožiera srdce človeka. Sok, jeden z najbližších kniežat kráľa Agnusa, zatúžil pomoci. Podlému národu podzemia sľúbil veľké bohatstvo a západnú časť kráľovstva, ak mu pomôžu ovládnuť krajinu. Keďže v krajine začali byť nepokoje, kráľ Agnus odišiel k západným horám, aby znovu nastolil poriadok. Sok to využil a získal meč moci. Tento meč mal nesmiernu moc a postupne ním Sok ovládol veľkú časť kráľovstva. To, čo bolo kedysi nemysliteľné, sa teraz začalo naplňať. Temnota pomaly pohlcovala Kaninur a zostalo už len malé množstvo tých, ktorí boli verní kráľovi Agnusovi. Na ich čele stál Kael, veliteľ hradnej stráže. Medzi zvitkami objavil časť starého proroctva, ktoré hovorilo o kráľovom návrate a znovu nastolení dobra a spravodlivosti. Thank you.
Aby sa proroctvo naplnilo, zhromaždil skupinu odvážlivcov z každého národa, aby porazili Soka a vrátili meč moci kráľovi Agnosovi. Medzi týmito odvážlivcami ste boli vybratí aj vy, aby ste dokázali svojou chrabrosťou, vytrvalosťou a odvahou zvládnuť všetko, čo príde. Lebo čas sa kráti a cesta odvahy vás už čaká.